Dobrý deň, milí žiaci, vítam vás na 4. hodine v 6. ročníku. Som Zdenka Martinková, učiteľka matematiky na základnej škole Jana Čajáka v Petrovci. Takže dnes pokračujeme s násobením a delením racionálnych čísel, čiže naučíme sa, ako vypočítať rovnice s množinou racionálnych čísel. Ale predtým, ako čo začneme na racionálne čísla, ideme si zopakovať, ako vypočítať nejaké rovnice s násobením alebo delením celých čísel. Čiže prvá taká rovnica hovorí, x krát 5 sa rovná minus 25. Vy ste sa s rovnicami stretli už aj v nižších ročníkoch, takže ak máme tu na násobenie, keď prehodíme, čak na druhú stranu budeme deliť. Vlastne probujeme rozmýšľať, že koľko krát 5 dá minus 25, takže x dostaneme ako minus 25 podelenú o 5, x sa rovná minus 5. Čiže veľký dôraz dávajte na znamienka. Ideme druhý príklad. Praví minus 6 krát x sa rovná 12. Taktiež môžete aj z pamäti. Čiže minus 6 krát koľko dá 12? Takže 12 delené minus 6, tak x sa rovná minus 2. A teraz, čo si môžeme všimnúť z týchto dvoch príkladoch? Čiže keď máte rovnice s násobením, vlastne keď je neznámy prvý alebo druhý činiteľ, vlastne toho neznámeho činiteľa dostanete tak, že súčin podelíte so známym činiteľom. Poďme vidieť, čo sa stáva, keď máme delenie. Nasledovný príklad hovorí, že x podelené minus 14 sa rovná minus 42. Takže ak by sme rozmýšľali istou tou logikou ako v prvom, druhom príklade, znamená, ktoré to číslo musíme vydeliť minus 14, aby sa dostalo číslo minus 42. Pravda, že x dostaneme tak, keď podiel vlastne vynásobíme s deliteľom, čiže minus 42 krát minus 14 a dostaneme, že x bude 558. Takže podobne ako v prvom, druhom príklade, vlastne tú neznámu x dostanete tak, že výsledok buď to podelíte alebo vynásobíte so známym číslom z ľavej strany. E teraz. Prichádzame po štvrtý príklad, hovorí, že 180 delené x sa rovná 15. Tu nám musíte dávať pozor, pretože deliteľ je neznámy, čiže 180 delené koľko sa dá 15, sa rovná 15. Pravda, že nemôžeme využiť vlastne postup, ktorý sme využili v treťom príklade, pretože tu na x dostaneme tak, že 180 podelíme 15. Takže x sa rovná 180 delené 15, obidve kladné čísla, tak aj výsledok bude kladný, takže x sa rovná 12. E teraz, pri delení pravda, že nemôžeme použiť pravidlo ako v prvých dvoch príkladoch, takže táto vlastne štvrtá rovnica sa nazýva aj výnimok, pretože tam delenie zostáva, ako keby, že si zamyslíte, že si toto x zakriete takto a vlastne prepíšete to, čo vám zostane, tak dostanete výsledok. Dobre, znamená, sú tu štyri tie typy rovníc, ktoré my budeme používať, aj keď tam zaradíme racionálne čísla. Takže poďme vidieť, ako to funguje s racionálnymi číslami. Hovorí, rieš rovnicu a podá x krát 0,75 sa rovná minus 2,1. Dávať pozor, na racionálne čísla môžu byť v tvare desetinnom zápise alebo v tvare zlomkov, alebo konkrétne tu nám máme miešaný zlomok. Je teraz. Čiže neznámy je jeden činiteľ, takže z druhej strany budeme súčin deliť so známym činiteľom. E teraz, minus 9 štvrtín delené 3 štvrtiny. Skade sme to vlastne dostali? Minus 2,1 štvrtina je minus 2 krát 4
je 8 plus 1, tak je to 9 štvrtín. Sme hovorili, že ak tu máte násobenie, tak na druhej strane sa bude deliť. E teraz, kde tie 3 štvrtiny? 0,75, keď si zmeníte na zlomok, bude 75 stotín, alebo už keďže sa číslo dosť často používa, tak pravda, že už sme sa naučili, že sú to 3 štvrtiny. A ideme ďalej. Čo sa týka delenia zlomkov, na minulých hodinách sme spomínali, že vždy si delenie zapíšeme ako krát, s tým, že musíte dávať pozor, že ten druhý zlomok musíte obrátiť, čiže napíšeme recipročnú hodnotu. Dávať pozor, pravidla, čo sa týka záporného kladného výsledku, fungujú ako keď delíte standardne, čiže násobíte standardne. Takže tu na môžeme vidieť, že 4 a 4 sa skráti, zostanú nám 9 tretín, alebo sme mohli razom 9 aj 3 skrátiť, takže výsledok je minus 3. Dávať, vravím, pozor zvlášť na tie znamienka. Hajde, poďme skúsiť vypočítať príklad pod B. Hovorí nasledovne, minus 0,5 krát x sa rovná minus 5 dvanástin plus 3 štvrtiny. Tu máme najprv taký akože malý problémik, pretože z tejto tu na pravej strany máme ščitovanie dvoch zlomkov alebo očitovanie čak. Takže musíme si to najprv zviesť na ten základný tvar rovnice. Takže minus 0,5 vlastne premeníme na zlomok. To bude vlastne 5 desatín, čiže minus 5 desatín, čiže minus 1 polovica krát x. E teraz, minus 5 dvanástin plus 3 štvrtiny. Pravda, že musíte dávať dôraz na to, že aby ste tam šítali alebo očítali zlomky, tak musí byť spoločný. Spoločný pre 12 a 4 je vlastne 12, takže tento druhý zlomok rozšírite s trojkou, tak preto sa v druhom kroku tam nachádza tých 9 dvanástin. Túto ľavú stranu prepíšeme, minus 1 polovica krát x sa rovná, je teraz minus 5 dvanástin plus 9 dvanástin. Čísla sú vlastne jedno je kladné, druhé záporné, takže dávajte pozor, budeme tam očitovať. Výsledok bude kladný, pretože 9 dvanástin je čak väčšie ako 5 dvanástin. Takže zviedli sme rovnicu vlastne na ten, akože upravili sme rovnicu na základný tvar, minus 1 polovica krát x sa rovná 4 dvanástiny. Tak isto máme rovnicu s násobením s tým, že teraz nám je neznámy tento druhý činiteľ, ale sme hovorili, že x dostaneme tak, že súčin, čiže výsledok, vydelíme so známym činiteľom. Takže máme 1 tretina delené minus 1 polovica. E teraz, čo sa udialo s tými 4 dvanástinmi? Udialo sa to, že 4 a 12 môžete skrátiť, takže vydelíme vlastne so 4, 4 delené 4 bude 1, 12 delené 4 bude 3. Vždy si to upravte na jednoduchší tvar, aby vám bolo čím ľahšie potom prísť po výsledok. Takže 1 tretina na delenie zmeníme na násobenie, bude minus 2 jedniny, dávaj pozor. Recipročná hodnota. Tu sa akože skracovať nedá nič. Dávajte pozor, násobenie kladného a záporného čísla vždy dáva výsledok záporný. Takže výsledok bude minus 1 krát 2, tak budú minus 2 tretiny. Dobre, to bolo, znamená, príklad sa vlastne vzťahoval na rovnice s násobením. E teraz poďme vidieť druhý príklad, ktorý sa týka rovníc s delením racionálnych čísel. Druhý príklad hovorí a pod a y delené minus 6,31 sa rovná minus 1,1. Môžete si tu napovšimnúť, že sú obe čísla v desatinnom zápise. Dávajte pozor,
stačí napripomenúť. Tá neznáma nemusí byť vždy vyjadrená x-om, čiže zapísaná x-om, môže to byť hoci ktoré písmenko, pravda, že malé písmenko. Keďže máme iba čísla v desatinnom zápise, tak ich necháme, nebudeme to meniť do zlomkov. Takže ideme následovne. Y sa rovná, pravda, že neznámy je delenec, takže tu na podiel vynásobíme s deliteľom, takže minus 1 čiarka 1 krát minus 6 čiarka 31. Dávať pozor, násobíme dve záporné čísla, takže výsledok bude kladné číslo. Môžete si popri zapísať 1 čiarka 1 krát 6,31, takže a vynásobiť ho, čo sa povie peške. Takže y sa rovná 6 čiarka 941. Dávajte pozor, keď násobíte, čak tu sa poza čiaročku nachádza jedna číslica, tu sa nachádzajú dve, takže spolu 3, vo výsledku čiaročka, poza čiaročku musia byť 3 číslice. Buďte obozretní pri tom. Dobre. Ideme pod B. Hajde, ideme skúsiť, čo keď tam máme práve ten výnimok. Čiže keď je tam neznámy ten deliteľ, zasek rovnica je nie zadaná v základnom tvare, pretože tu na ľavej strane máte zmiešaný zlomok, na pravej strane nachádzajú sa vám dve čísla v desatinnom zápise, ktoré je potrebné najprv sčítať. Takže ideme najprv zjednodušiť. Minus 2,1 si zmeníme na zlomok. To bude minus 13 šestín, čak 2 krát 6, 12 plus 1, to je 13 šestín, delené t sa rovná, a 6 čiarka 2 plus 1 čiarka 6, nemusíte ani podpisovať, 2 plus 6 je 8, a 6 plus 1 7, dávajte pozor, čiaročka zostáva tam, kde je. A teraz, prečo sme si tu nezvolili napríklad tých 2,1 zmeniť na desatinný zápis a potom robiť čak rovnice v desatinnom zápise? Dávajte pozor, keďže máte tu na šestinu, tak môžete skúsiť na kalkulačky vydeliť 13 delené šestin, tak dostanete také periodické číslo, ktoré poza čiaročku má nekonečný počet desatinných miest, takže museli by sme tam zaokrúhľovať, takže radšej si to zvolíme deliť, čiže zmeníme si to na zlomky. Takže t sa rovná, keďže je to ten výnimok, tak dávajte pozor, delenec delené podielu, takže minus 13 šestín delené 7 čiarka 8, zmeníme na zlomok, to bude 78 desatín. Zasek rovnaké pravidlo z delenia, vlastne prejdeme do násobenia s tým, že dávame pozor, druhý zlomok musíme obrátiť, takže bude minus 13 šestín krát 10 lomené 78. Teraz troška si tu poskracujeme. 10 a 6 párne čísla, takže môžeme dvomi. Tu bude 3, tu bude 5. A 13 a 78, keďže je 13 číslo, ktoré sa nazýva prvo číslo, tak môže sa deliť iba 13. A práve 78, keď podelíte 13, dostanete 7. Nie, 7, ospravedňujem sa, tu bude 6, čak. Tu bude 6, prepáčte. Takže potom máme t sa rovná minus 1 krát 5, to bude 5, a 3 krát 6 je 18, takže výsledok bude minus 5, 18. Pravda, že vidíte, že ani v jednom príklade, čiže ani v jednej rovnice sme nerobili skúšku. Ak chcete byť istí, pravda, že vždy si to môžete preveriť. Namiesto neznámej, čiže to, čo sme dostali za výsledok, môžete vsadiť do tejto
vašej začiatočnej rovnici a preveriť, či baš táto ľavá strana sa bude rovnať pravej strane. Ideme ďalej. Príklad číslo 3. E teraz, keďže sme spracovali aj ščitovanie, očitovanie racionálnych čísel, potom ste vy tam robili rovnice so ščitovaním a očitovaním, potom sme tu dodali násobenie, delenie, takže ideme vidieť nejakú riešiť rovnicu s kombináciou viac početných operácií. E teraz vraví x minus 4 tretiny krát 1 polovica sa rovná minus 5 šestín. Dávajte pozor, neznáma x je tu na v zátvorky, takže všetko to, čo je neznáme, je vlastne celá táto zátvorka. A tu máme minus 1 polovicu, čiže táto minus 1 polovica sa musí preseliť na druhú stranu. Takže ak ona tu násobí, na druhej strane bude deliť. A to x minus 4 tretiny iba prepíšeme. Takže máme, že x minus 4 tretiny sa rovná minus 5 šestín delené 1 polovica. Zateraz taktiež budeme dávať dôraz na túto pravú stranu, aby sme si to zjednodušili. Takže x minus 4 tretiny prepíšeme, sa rovná, ideme vydeliť, vlastne vynásobiť s tým, že tam budeme mať minus 5 šestín krát 2 jedniny. Takisto. Skúste skrátiť, tu bude 1 a tu budú 3. E teraz, toto z pravej strany x minus 4 tretiny, pravda, že v zátvorky nemusíte písať, čiže tú zátvorku vynecháme, tak bude x minus 4 tretiny sa rovná minus 5 tretín, čiže minus zostane, 5 krát 1 je 5, 3 krát 1 je 3. Dobre, aj stihli sme však po ten jednoduchý tvar rovnice s tým, že musíte dávať pozor, že teraz nemáme na tej ľavej strane násobenie alebo delenie, takže dávajte pozor, je to rovnica s očitovaním. Tu na x dostaneme avšak tak, že ak je tu minus 4 tretiny, tak na tejto strane bude plus 4 tretiny, takže x sa rovná minus 5 tretín plus 4 tretiny. Dobrá vec je v tom, že tu na už máme rovnakého menovateľa, môžeme očítať, ščítať. Pravda, že budeme očitovať, máme tam minus 5 plus 4, dávaj pozor, bude to minus 1 tretina. Čiže všímajte si znamienka, aby ste nechybili, dávať dôraz na to, že minus 1 tretina a plus 1 tretina nie sú rovnaké čísla, takže buďte veľmi pozorní. Poďme skúsiť ešte jeden príklad podobný riešiť. Následovný príklad hovorí, že minus 1 čiarka 92 delené d sa rovná 3 minus 3 krát 1 pätina. Taktiež tu máme kombináciu operácií. Zase táto, ako môžete vidieť, pravá strana je nie upravená na základný tvar. Pokým ľavá strana, tu nemáme nejaký problém, takže minus 1 čiarka 92 delené d si prepíšeme. A s tým, že tu na musíte dávať pozor, 3 minus 3 krát 1 pätina, nemáme zátvorku, ale my vieme, že násobenie má prednosť pred očitovaním. Skúsime si to zapísať v tvare zlomkoch. Takže, ako čo som hovorila, minus 1 čiarka 92 delené d sa rovná
tri celé zapíšeme ako tri jedniny minus, e teraz tu nák máte tri jedniny krát jedna pätina, dávaj pozor, nebudú tri pätnástiny, ale tri krát jeden je tri a jeden krát päť je päť. Vždy si tú jedničku môžete dodať do menovateľa, keď sú tam celé čísla, takže dávajte pozor na to násobenie celého čísla a zlomku. Dobre, je teraz minus 1 čiarka 92 delené d, zase prepíšeme. Tu nám musíme očítať s tým, že musíme dávať dôraz na to, že tu máme menovateľi 1 a 5, čiže spoločný je číslo 5. Takže tu rozšírime s petorkou a tu nemusíme rozširovať, čiže obvykle sa to píše krát 1. No tak sme dostali minus 1 čiarka 92 delené d sa rovná 3 krát 5 15 pätín minus 3 krát 1 3 pätiny. Ideme očítať. Vidíte, že stále tú ľavú stranu prepisujem. To je minus 1 čiarka 92 delené d sa rovná 12 pätín. A teraz ideme si skúsiť 12 pätín zmeniť na desetinný zápis. Je teraz, ak máte 12 pätín, najľakšie je to urobiť tak, že buď to si menovateľa vynásobíte nejakým číslom, aby ste tu nám dostali dekadickú jednotku, alebo to môžete jednoducho si podpísať, vlastne zlomková čiara predstavuje delenie, čiže 12 podelíte 5 a delíte štandardným spôsobom, ako čo ste sa naučili v nižších ročníkoch, ale my sa ideme pokúsiť si tu na zvoliť nejakú dekadickú jednotku. E teraz, ktorá to bude? Prvá dekadická jednotka môže byť číslo 10, pretože sa 10 dá podeliť 5, alebo vlastne 5 krát 2 a dostaneme 10, dávaj pozor, ak násobím menovateľa, musím vynásobiť aj čitateľa. Tak 12 krát 2 to bude 24, aj samým tým sme dostali menovateľi dekadickú hodnotu. 24 desatiny ideme zmeniť na desatinný zápis, ako čo sme to robili na minulých hodinách. 24 si prepíšete do výsledku. E teraz, kde bude tá čiaročka, keďže menovateľ je číslo 10, poza čiaročku musí byť iba jedna číslica. Čítame to správa naľavo, takže čiaročka bude tu na, takže 2,4. Takže máme vlastne, ak sa vrátime na našu rovnicu, minus 1 čiarka 92 delené d sa rovná 2 čiarka 4. Všimnite si, že pri tejto nerovnici zase je to ten výnimok, čiže deliteľ je neznámy, takže deliteľ, čiže neznámu d, vlastne dostaneme tak, keď minus 1 čiarka 92 vydelíme z 2,4. Ideme sa spamätať, že ako sa delia čísla v desatinnom zápise. Sme sa rozprávali o tom na minulej hodine, takže keďže tento deliteľ poza čiaročku má iba jednu číslicu, tu chceme spraviť celé číslo, tak vlastne vynásobíme to s desiatkou. Ale ak násobím jedno číslo, čiže rozširujem jedno číslo, musím rozšíriť aj druhé. Vlastne čiaročke posunieme o jedno mesto doprava. Takže d sa rovná minus 19 čiarka 2 delené 24. Podpíšeme si z boku, vydelíme. A teraz, keď začnete deliť, 19 delené 24, pravda, že je 0. Takže výsledok bude minus 0 čiarka 8. Skúste si to podpísať z boku a vydeliť tým štandardným spôsobom. Dobre, milé deti, čo sa týka
rovnic za dnešnú hodinu, to by bolo to. Ešte na sam koniec, pravda, že aby sme si to trošku zopakovali a vy samostatne pracovali, takže na domácu úlohu máme také dve rovnice, vraví rieš rovnice. Prvá je x krát 2,1 polovica sa rovná minus 8,3 plus 21,8. Druhá úloha, minus 2 čiarka 4 delené x sa rovná minus 4 lomené 25. Čiže na domácu úlohu prepíšte si, pravda, že máte túto prvú úlohu akože troška ťažšiu a druhá úloha je taká trošku jednoduchšia, len dávajte pozor, že ktorý je to typ rovnic. Prosím vás, prepíšte si, pokúste sa samostatne vypočítať. Pravda, že na nasledovnej hodine budeme analyzovať domácu úlohu a na nasledovnej hodine budeme robiť nerovnice. Takže, milé deti, ďakujem za pozornosť, pozdravujem a vidíme sa na nasledovnej hodine.